Kliknite si na Kozmoweb a navštívte náš vynovený e-shop. Okrem rozšírenej ponuky pribudla možnosť platby kartou a doručenie na výdajné miesta kuriérskej spoločnosti DPD. Okrem toho máme do konca mája 2022 špeciálnu akciu. Pri nákupe cez kozmovedobrodružstva.sk získavate automaticky k objednávke aj nové CD s pesničkami. Kozmo – preventívny program pre materské a základné školy. www.kozmovedobrodružstva.sk